Založil som pred Vianocami startup v Amerike a našim cieľom je diagnostikovať rakovinu a popri tom tu na Slovensku so svojimi kamarátmi organizujeme konferenciu pre stredoškolákov v medzinárodnom formáte TEDx. No a tento rok maturujem na gymnáziu Jura Hronca v Bratislave. Toto leto v auguste som bol na týždennom podnikateľskom kempe na MIT, vlastne na najlepšej technickej univerzite na svete, v Bostone v Amerike. A tam som sa vlastne spoznal s terajšími spoluzakladateľmi z celého sveta, od Brazílie cez Argentínu až po Vietnam. A sme sa rozhodli, že chceme takto zmeniť svet, že pomôžeme ľuďom vlastne skôr sa dozvedieť o rakovine. Keď sa začnú tvoriť rakovinové bunky v tele, tak vysielajú signálne látky do krvi a my tieto látky vieme zachytiť a práve na základe nich dokážeme povedať, že o aký typ rakoviny sa jedná, v akom štádiu je a či už napríklad metastázovala alebo nie. A dokážeme to s vyššou presnosťou a skôr ako napríklad s CT skenom alebo s biopsiou. Ešte takáto technológia neexistuje na svete. Mňa vždycky viac priťahovali prírodovedné predmety, ale tak celkovo by som povedal, že ukecaný, veľa som sa hlásil. Moje obľúbené predmety boli matematika a fyzika. A vlastne teraz na strednej škole je to aj informatika. Nemal som rád výtvarnú a hudobnú výchovu, ja som veľmi umelecký netalentovaný, takže to boli také predmety, ktoré som si musel odsedieť, snažiť sa niečo vytvoriť. Základná škola mi dala 3 veľmi podstatné veci. V prvom rade to boli kamaráti, ktorých podľa mňa budem mať na celý život. Moji najlepší kamaráti sú z mojej základnej školy a veľmi sa teším, keď ich môžem stretnúť. Po druhé, podľa mňa základná škola ma naučila správať sa, práve vďaka tomu, aké teda bolo prostredie na nej. No a po tretie, naučiť sa zmanéžovať si čas, lebo ja som počas základnej školy som tancoval veľa, spoločenské tance, a aby som to dokázal skombinovať so školou, tak som si musel vedieť zatriediť čas a učiť priority. Buďte odvážni, nebojte sa objavovať, nebojte sa pýtať otázky učiteľov, rodičov, kamarátov, spolužiakov. Nebojte sa neposlúchnuť, keď si myslíte, že máte pravdu, alebo keď si myslíte, že to viete spraviť lepšie. Máte teraz možnosť vyskúšať strašne veľa a nájsť to, čo vás naozaj baví, len sa nesmiete báť skočiť do vody.